Trápia ťa suché vlasy bez života a už si vyskúšala úplne všetko? Potom tu mám pár trikov pre zdravšie vlasy. Dostatočná hydratácia. Pravidelne si strihať končeky. Olejovanie pokožky hlavy pre rýchlejší rast vláskov. Doprajte si stimuláciu pokožky s kefou. V poslednom rade Coco Choco čistiaci šampón plus botoxové ošetrenie vláskov. Botox. Regenerácia poškodených vlasov. Zaceľuje rozštiepené končeky a vyhladenie vlasov. Čistiaci šampón. Keratínové a proteínové oleje. Vitamín B+, aloe vera. Pre všetky typy vlasov. Postup. Vlasy umyjeme 2-krát čistiacim šampónom. Tento krok je veľmi dôležitý pred aplikáciou botoxu do vlasov. Nanesieme botox, ktorý necháme pôsobiť 30 minút. Následne vyfenujeme a vyžehlíme vlasy podľa postupu. A máme výsledok, ktorý trvá až 4 mesiace. Táto regeneračná kúra na vlasy od Coco Choco je vhodná pre všetky typy vlasov. Viac trikov a produkty, ktoré skutočne fungujú, nájdete na cocochocokeratin.sk.